Škobili nebude zaťažovať a po tomto kole ďalej sa nebude pokúšať o lepšie umiestnenie. To je ten prípad, že môže súťažiaci vstať, možno, že je kobila pripustená a nechce, aby došlo k nejakej mortalite. Môžeme. A treba povedať, že kobylky sú bosé. Je to veľký handicap, ale vidíte, že ťahajú úžasne. Stačí. Ďakujeme. Gesto od Ľuba Chromca. Vidíte, že tie kobylky, bolo tá váha na hrane. Nemá zmysel, aby ukazovali to, čo nevedia. A takto odídu s dobrým pocitom.